ste si niekedy, ako môže vyzerať normálny deň youtubera, ako som trebárs ja? Asi nie, ale v tomto videu vám to ukážem. Lenže to bude trochu inak. Pretože vám ukážem môj bežný školský deň. Poďme na vec. Áno, presne tak, ako každé dieťa, chodím aj ja do školy a preto vám teraz ukážem môj školský deň. Všetko to začína zobudením, keď sa preberem, tlačím do seba raňajky a hneď idem do školy. Čaute galgani, galganky, práve teraz ideme do školy, áno, do školy. Dneska urobím školský vlog a poďme sa točiť príchod do školy. Ako prídem do školy, tak si nájdeme svoju skrinku, otvorím ju a dám si tam všetky moje haraburdy a potom idem do triedy. Cez obyčajný deň v škole mám cca tak 6 alebo 7 hodín, takže je to poriadna nuda. Môj deň v škole prebieha cca takto. Prídem do školy, mám niekoľko hodín, potom mám veľkú prestávku, potom mám ešte hodiny a potom mám obednú prestávku, čo je asi tá najlepšia časť dňa, okrem tej časti, keď odídem zo školy. Ale teraz si ukážeme tú našu slávnu časť školy, čiže jedáleň. Hneď ako vstúpim do tejto jedálne, tak si idem čakať na obed. Postavím sa do obrovskej rady a čakám tam, až kým na mne nepríde rad. Potom si zoberiem obed, sadem si k najbližšiemu stolu a debatujem s ostatnými. Prečo mám na obed hovno? Ako vidíte, tak naše jedlo moc není už ako obľúbené. Ideme to okoštovať. Není dobré. Není. Najtrapnejšie na tom je, že ku mne potom prišla učiteľka a videla ma s kamerou a potom sa ma spýtala, že čo robím s tou kamerou. Ja som povedala, že natáčam to jedlo a ona sa ma opýtala, že či natáčam, aké je to jedlo dobré. No, to som asi urobil presný opak. Nevadí. A na obede som stretol aj týpkov, ktorí sa na mne z nejakého neznámeho dôvodu strašne smiali. Asi preto, že som mala v ruke kameru, ale neviem, čo je na tom také veľmi vtipné, no. Som mal opäť vyučovanie a po vyučovaní prišla tá slávna chvíľa, keď zazvoní zvonec a školy je koniec. A keďže som youtuber, tak som po vyučovaní stretol aj pár mojich fanúšikov. Dajte subs Galganovi! Môžete follownúť tento skvelý kanál, lebo vás nájdem a po vašom spánku uduším. Nechcíte vedieť, čo sa s vami stane. A to je pravda, hneď ho tam bežte dať. Vidíte, tu to máte tlačítko, hneď ho tam bežte dať. Teraz vám dávam 3 sekundy na to, aby ste dali odber, inak bude zle. Takže ja čakám. Dobre, už ste dali? A ak si ho tam nedal, tak dostaneš 5-ku. Na vysvedčený dostaneš 5-ku. Skoro vždy po vyučovaní idem do knižnice a určite si všetci hovoríte, že ideš sa tam šprtať, ideš sa tam šprtať, ty šprt. Nope. Idem tam hrať spoločenské hry. A musím povedať, je to celkom sranda a mám tam aj celkom dosť fajn ľudí. A v tej knižnici robím aj poriadne blbosti. Galgani a galganky, ideme slajdovať. Skoč na to. 10 z 10, žiadne keci. A potom už idem domov. No a toto bol môj typický deň v škole. Viem, pre niektorého môže byť škola nuda, ale keď tam máte tých správnych kamošov a ľudí, ktorí vás proste majú radi, hlavne fanúšikov ako ja, tak sa tam cítite vlastne aj celkom dobre. Ale jedna vec, ktorú všetci nenavidíme, je učenie. To si priznajme. Neklam do telky. Jožo, ty prestaň klamať.
do telky. Na konci videa by som aj chcel poďakovať všetkým tým, čo ma podporujete, pretože mi tým viete zlepšiť deň a proste som vtedy oveľa viac happy, mám lepšiu náladu. A toto video nesie ponaučenie, že učenie síce nenávidíme, ale keď v škole máme bombastických kamošov, tak je to hneď oveľa lepšie. Takže s tým určite súhlasíme všetci. Uvidíme sa u ďalšieho videa a čaute. Lenže ty... Lenže...